Ako ovplyvňuje svet kníh váš život? Zásadne. Ja bez knih by som nevedel existovať. Od detstva sme boli obklopovaní knižkami. To bol aj najčastejší vianočný darček, čo sme ako deti dostávali. Prvú knižku si pamätám, Nikolaj Nekrasov sa volal, tuším, Nevedkové dobrodružstva. A ja keď som ako decko chodil do ľudovej knižnice na Záhrebskej v Bratislave, každý týždeň, tak som si prinašal týždenne takéto kopy knih. Tá, už tá vôňa knih človeka fascinuje, takže knižka je jednoznačne. Ktorá je vaša obľúbená literárna postava? Tak samozrejme je ich viac, ale asi tak taká dominantná je Pierre Bezuchov Vojna a mier, pretože to je postava, ktorá stelesňuje Tolstojina, vykreslil všetky tie protirečenia človeka, ktorý chce niečo dosiahnuť a raz padne, raz sa postaví a ide ďalej. A potom najnovšie je postava muža v mojom románe Velestor. To je podobná postava, bojuje so životom. Pada do prachu a má takú životnú filozofiu, podobne ako Bezuchov, že nie je hanba padnúť do prachu, ale hanba je v ňom ostať. Takže tie postavy, ktoré sa dokážu boriť so svojimi slabostami, to sú tak generálne tie postavy, ktoré mám rád. Ktorú z vašich kníh máte najradšej a prečo? No tak to je ťažká otázka, pretože všetky moje knihy mierne presahujú hranicu geniality, ale tak zvyčajne je to tá posledná, ale z ohlasov čitateľov najviac rezonujú Kód 1 a Zóna nadšenia. Zóna nadšenia je najprekladanejší slovenský román a Kód 1 je najčítanejší, najkupovanejší. Takže zrejme tieto dve, ale ťažko to povedať, lebo ten autor píše podľa toho, akú má náladu, aké má nejaké tie vnútorné emócie. Ten Velestor teraz neskutočne dobre ide, všade láme rekordy a je v topkách na prvých, druhých miestach. Ale keby sa to mal zosumarovať, keby sa nemal inú možnosť, tak poviem asi Kód 1. A o čom je vaša posledná kniha Velestor? Velestor je o hľadaní rozkoše v živote, ale my sme ten termín rozkoš žiaľ zlimitovali a zúžili len na erotiku, ale rozkoš v starom Grécku znamenala epikurovskú rozkoš. Epikuros hovorí, že najväčšou rozkošou je život bez bolesti a utrpenia. Čiže ten môj hlavný hrdina za veľmi bolestné situácie hľada východisko z toho konzumného a zmaterializovaného spôsobu života. Dostáva ranu za ranou, je to postava veľmi známy, spevák, ktorý ovplyvňuje 100 000 ľudí a chce im ísť príkladom, ale sám to nerobí dobre. Ale tie rany, tie bolesti, to utrpenie, ktoré dostáva, tak ho tak nejako posúva a začína chápať, že aj tá bolesť, aj to utrpenie zmysl má v živote zmysel, pretože to nás posúva dopredu. Končí to dobre, aspoň mám taký pocit, že to končí dobre.